Vítam vás na dnešnom webinári. Moje meno je Vavrinec Zurila, pracujem ako obchodný zástupca pre oddelenie 3D Scan vo firme SolidVision a dneska som si pre vás pripravil webinár ohľadom nového handyscanu Black Plus. Na webinári si detálne prejdeme všetko ohľadom tohto zariadenia, jeho výhody, špecifikácie, ale aj praktickú ukážku, ktorá vám ukáže, ako jednoducho a precízne zariadenie funguje a v čom vám môže byť nápomocné. Otázky počas celého trvania webináru môžete písať do chatu, nakoniec si všetky zodpovieme. Predtým, než začneme so samotnou prezentáciou, dovolil by som si krátke predstavenie firmy SolidVision. Firma SolidVision je na trhu od roku 2002, momentálne u nás pracuje viac ako 80 zamestnancov, máme pobočky v Českej republike a na Slovensku. Spočiatku sa firma venovala primárne predaju softvéru SolidWorks, ale počase pribudli aj ďalšie oddelenia, ktoré sa sústredia na CAD/CAM, konštrukciu a zákazkovú výrobu, vývoj a výrobu 3- a 5-osých CNC fres, predaj podnikového informačného systému Helios a v neposlednej rade je to naše oddelenie 3D Scan. Oddelenie 3D Scan je zamerané na predaj skenerov kanadskej značky Creaform, predaj softvéru a služby v oblasti 3D skenovania, rozmerových meraní, reverzného inžinierstva a samozrejme aj poskytovaniu služieb v tomto obore pre zákazníkov. S výrobcom 3D skenerom Creaform firma SolidVision spolupracuje viac ako 19 rokov. Od roku 2013 sme sa stali strategickým partnerom a teda výhradným distribútorom zariadení pre český a slovenský trh. Počas našej spolupráce sme v tomto teritóriu predali viac ako 507 systémov. Kancelárie oddelenia 3D Scan sú pre zákazníkov dostupné v Prahe, v Brne a v Trnave, kde zákazníci majú možnosť nájsť všetky ponúkané 3D skenery a softverové riešenia. Primárne sa snažíme prezentovať priamo u zákazníka, kde majú zákazníci možnosť vyskúšať si naše riešenia priamo na svojich výrobkoch. To je všetko ohľadom predstavenia firmy SolidVision. Presúňme sa k tomu hlavnému a tým je nový handyscan Black. Tento rok do našeho portfólia pribudla nová verzia skeneru handyscan Black s názvom handyscan Black Plus. Toto zariadenie firma Creaform vyrába už od roku 2019 a v tomto roku sme sa dočkali upgradeu. A teda sa otvára otázka, v čom je handyscan Black Plus lepší oproti staršej verzii. Rýchlosť skenovania je oveľa vyššia, čomu nám výrazne pomohlo viacej laserových krížov, v minulosti 11 laserových krížov, dneska ich máme 15. Narastla nám objemová presnosť, keďže nové zariadenie využíva AkuKit, teda referenčné tyče. V neposlednom rade sme získali dva meracie objemy, ktoré nám pomôžu pri rýchlejšom skenovaní väčších dielov a v poslednej rade je to HD režim, ktorý nám zaručí kvalitu skenu v najvyššom rozlíšení. Poďme si teraz bližšie pozrieť na meracie objemy. Nový handyscan Black Plus má ponovom dva. Štandardný je určený na skenovanie dielov v najvyššom rozlíšení, a to až do 0,1 mm dĺžky hrany polygonálnej siete. Zväčšený objem je práve určený pre zákazníkov, ktorí okrem malých a detailných dielov majú vo svojom portfóliu väčšie diely, ktoré by sme v štandardnom režime skenovali oveľa dlhšie. Zväčšený objem má tú výhodu, že so zariadením stojí technik ďalej, a to až do vzdialenosti 75 cm od dielu. Skenovaná plocha je tak cca trojnásobne väčšia. Samozrejme, v tomto objeme môžu byť rozostupy bodov až 20 cm oproti pôvodným 10 v štandardnom režime, čím zase šetríme čas pri príprave dielu na skenovanie. Na zaistenie lepšej objemovej presnosti pri skenovaní väčších dielov nám zase pomôže AkuKit. AkuKit sú referenčné tyče, ktoré počas skenovania môžeme použiť
a zaistíme, že sa odchýlka na 1 meter dielu zníži zo 40 mikrónov na 15 mikrónov. AkuKit je ale predovšetkým určený na skenovanie dielov v tom zväčšenom objeme, ktorý som spomínal v tom predošlom slajde. Častá otázka od zákazníkov býva ohľadom akreditácie a certifikátov. Po novom má Handyscan nasledovné. Certifikáciu podľa VDI VDE 2634 štandardu, ktorá je najčastejšie používaná pri ručných skeneroch. Ďalej ISO 10360 štandard, ktorý je veľmi často požadovaný pri výberových konaniach a má najlepšiu medzinárodnú reputáciu. A posledným je akreditácia podľa ISO 17025. Čo robí z Handyscanu Black Plus najkompletnejšie a najprísnejšie certifikované zariadenie na trhu. Pozrime sa teraz na ukážky dát, ktoré dokáže nový Handyscan vytvoriť a ako môžete vidieť, poradí si aj s najmenšími detailmi. Na spodnom zábere môžeme vidieť naskenovanú časť závitu. Taktiež si môžete všimnúť, že všetky otvory alebo nápisy, aj tie najmenšie, sú naskenované do toho najlepšieho detailu a práca s nimi následovná bude oveľa jednoduchšia. Technológiou jednej laserovej čiary dokážeme zachytiť detaily otvorov a zubov na vnútornej strane ozubeného kolesa. Tu je veľmi pekne na týchto fotkách vidieť aj nápisy, ktoré tam sú, takže vidíte, že tá kvalita toho detailu je naozaj vysoká. Ale dosť bolo teórie, poďme sa spolu pozrieť na praktickú ukážku, ktorú sme si pre vás prichystali s mojím kolegom a technikom Richardom Sonogom, kde si ukážeme celý priebeh skenovania od začiatku až po koniec. Začneme teda obsahom balenia. Na ľavej strane vidíte samotné balenie skeneru, napravo vidíte balenie s AkuKitom. Tam sú tie referenčné tyče, ktoré som spomínal. Teraz prejdeme na video toho, čo vlastne všetko nájdete v balení, takže je tam samotný 3D skener, sú tam kalibračné dosky, je tam napájací kábel a kábel, ktorým sa prenášajú dáta zo skeneru do počítača, sú tam referenčné body, orezové karty, ktoré vytvárajú orezovú hranu pre rovinu, a samozrejme samotný AkuKit. Sú to takéto dve tyče. Zapojenie 3D skenera je v princípe veľmi jednoduché. Dva konektory sa pripájajú do samotného 3D skenera. 3D skener sa následne pripojí do počítača. Adapter sa pripojí k 3D skeneru. Pripojí sa do elektrickej elektriky. Následná je kalibrácia. Na kalibráciu nám slúžia už spomínané kalibračné dosky, ktoré majú na sebe barkód, ktorý si 3D skener načíta. A 3D skener má už vopred dispozícii dáta k týmto doskám, ktoré si následne porovnáva so samotným skenom, alebo s tým teda, čo nasníma. Kalibrácia je krátka, trvá približne nejakých 15 sekúnd, je tam 15 krokov alebo 15 pozícií, do ktorých musíte skener dať. Tieto pozície vám ukazuje a následne je kalibrácia vykonaná. Pre začatím skenovania je dôležitá príprava samotného povrchu. To znamená rozlepiť si na povrch skenovaného dielu referenčné body. My začneme túto ukážku so skenovaním vo väčšom objeme, keďže tu máme takýto krásny veľký nárazník, ktorý môj kolega rozbil. A ako môžete vidieť, body sa lepia cca tých 20 cm od seba. K tomu, aby bol skener schopný skenovať, musí vidieť minimálne 4 body. V rámci príslušenstva máme aj takéto magnetické
magnetické body, ktoré sa dajú buď pripnúť na magnetický povrch, alebo si ich môžeme pokojne rozhádzať na nejakú rovinu, pri ktorej skenujeme. Keďže majú taký 360 stupňový záber, zabezpečia nám to, že pri prechode so skenerom z prednej na zadnú stranu nárazníka budeme vidieť tie body z každej strany. Aby sme zabezpečili teda tú maximálnu objemovú presnosť, kolega tam prikladá aj referenčnú tyč. Predtým, než začneme skenovať, je fajn alebo je odporúčané si všetky tie body, ktoré tam máme rozmiestnené, nasnímať. Skenovanie môžeme pokojne začať aj bez tohto nasnímania tých bodov, ale je fajn si vlastne takto v priestore určiť, či sú body správne rozhodené a či budeme schopní naskenovať ten diel z každej strany. Ako vidíte, tá referenčná tyč sa tam načítala sama, keďže má na sebe barkód, skener ju rozpozná a pridajú vlastne do tohto záberu. Vidíte, niektoré body sú zelené, to znamená, že boli nasnímané zo všetkých pozícií. Pokiaľ sú červené, treba okolo nich ešte párkrát poprechádzať. Teraz prejdeme na samotné 3D skenovanie v tom našom najväčšom skenovacom objeme. Teraz môžeme vidieť, že technik skenuje cca tých 75 cm od toho samotného dielu a k tomu vlastne prísluší aj ten objem dát, ktorý naberá. Keby išiel trocha bližšie, ten objem dát, ktorých naberá, alebo tá plocha, ktorú skenuje, je menšia. Keďže v tomto režime potrebujeme veľmi často naskenovať aj nejaké detailné časti, kolega si teraz prepol skener do HD režimu a tento HD režim nám v tých miestach, ako môžete vidieť v ľavom dolnom rohu, sú vyznačené tak fialovo, v týchto miestach nám ešte vylepší vlastne samotné rozlíšenie toho skenu. Takže pokiaľ máme nejaký diel, ktorý obsahuje nejaké detailné časti, tak je fajn si zapnúť ten HD režim, aby boli tie otvory veľmi pekne naskenované a mohli ste potom s nimi ďalej pracovať. Finalizácia dát. Čo to znamená? Keď niečo naskenujeme, môže sa stať, že tam budú nejaké šumy alebo časti, ktoré tam nechceme. Kolega si teraz vyberá vlastne len ten samotný nárazník a otočeným výberom vymaže všetky šumy alebo časti stola, ktoré sa nám tam mohli pripliesť. Po tomto vyfinišovaní už vlastne máme takýto krásny 3D sken toho, čo sme požadovali. Tu nám môžete vidieť záber na tie otvory, ktoré skenoval v HD režime. Vidíte, že sú všetky krásne čitateľné a merať ich bolo veľmi jednoduché. Teraz sa presunieme do skenovania v tom štandardnom režime, to znamená, že budeme skenovať menší diel po vyššom rozlíšení ešte. Môžete si všimnúť, že na tomto dieli nie sú nalepené body. Nie je to vždycky nutné. Pokiaľ majú diely primeranú veľkosť a dajú sa body rozlepiť dookola, nie je nutné lepiť body na samotný skenovaný diel. Teraz môžete vidieť, ako kolega prepol skener do módu jednej laserovej čiary, ktorá nám pomôže pri skenovaní detailov alebo hlbších otvorov. Pri skenovaní otvorov máme takú teóriu, že pokiaľ má otvor 10 mm na priemer, tak ho vieme naskenovať do hĺbky 10 mm. V tomto móde jednej laserovej čiary vieme ísť cca ešte o 30-40% hlbšie, pričom funguje to tak, že laser je premietaný do otvoru a prepínajú sa kamery, ktorá ho vidí lepšie, tá ho zachytí. Tu už máme finálny sken toho, čo sme teraz skenovali. Skenery Creaform majú jednu výhodu a to je Smart Resolution. To znamená, že celý tento sken není spravený v jednej dĺžke hrany polygonálnej siete, ale je ich tam viacej. Kolega to teraz prepne a budeme veľmi pekne vidieť, že na rovinách je dĺžka hrany trojuholníka väčšia, keďže na tam nepotrebujeme taký detail a vždy, keď prechádza do rádiusu alebo nejakého detailu, môže byť 2, 4, 8-násobne zhustená. Aby sme zaistili to, že aj na rádiusoch a malých otvoroch bude dostatočne
dostatočne veľa dát na vyhodnotenie, ale keďže tento model nebude celý v takom rozlíšení, tak bude aj optimálna veľkosť dát, ktorú sme naskenovali. Dobre, to bola praktická ukážka. Spravíme si nejaké zhrnutie. HandyScan Black Plus je všestranné zariadenie, ktoré vám zaručí najvyššiu presnosť a rozlíšenie, a to na dieloch širokého spektra veľkosti. Skenovanie priamo do polygonálneho modelu s funkciou Smart Resolution, ktorá zabezpečí optimálnu tvorbu modelov s dôrazom na najlepšie možné rozlíšenie a v neposlednom rade zaujímavým príslušenstvom pre pohodlnú prácu so skenerom. To sú práve tie magnetické body, to sú tie orezové karty alebo AkuKit. Môžeme sa pozrieť ešte na technickú špecifikáciu. Zariadenie sa vyrába v dvoch verziách, HandyScan Black Plus Elite a HandyScan Black Plus Elite Limited. Rozdiel medzi nimi je iba v presnosti. Objemová presnosť môže byť v obidvoch prípadoch vylepšená už spomínaným AkuKitom, teda referenčnými tyčami. Na záver by som vám chcel poďakovať za váš čas. V prípade záujmu o prezentáciu zariadenia u vás vo firme nás prosím kontaktujte na e-mail, ktorý tam môžete vidieť, to znamená 3dscan@solidvision.cz. A v prípade záujmu o informácie o všetkých skeneroch, ktoré máme teraz v ponuke, tak je to www.3d-skenovanie.cz alebo www.3d-skenovanie.sk. Ja sa teraz pozriem, či nám pribudli nejaké otázky počas prezentácie a tie si budeme môcť zodpovedať. Je tu otázka, či je AkuKit automatický k zariadeniu. AkuKit nie je automatický k zariadeniu, to znamená, že skener môžete využívať v tom väčšom meracom rozsahu aj bez AkuKitu. AkuKit je doplnkové príslušenstvo, ktoré si môže zákazník dokúpiť, pokiaľ potrebuje dodržiavať tú objemovú presnosť, ktorú AkuKit vám poskytuje. Ďalšia otázka je, že pre aký typ výroby je nový HandyScan odporúčaný. V princípe sú to všetky výroby, či už sú to plasty, zvárané diely, jednoducho výroby, kde sa vyrábajú výrobky do dĺžky možno nejakých 4 až 5 metrov a sú to výroby, ktoré potrebujú robiť nejaký typ kontroly, teraz povedzme tej rozmerovej kontroly. A nie vždycky sú na to vhodné tie dotykové meradlá. To znamená, 3D skenovanie je fajn, že je rýchle, viete s ním zmerať akékoľvek typy dielov a vyhodnotenie trvá len pár sekúnd. Toto isté sa viaže aj na reverzné inžinierstvo, pokiaľ nejakí zákazníci nechcú kontrolovať kvalitu, ale chcú riešiť reverzné inžinierstvo. S 3D skenerom si viete pekne nabrať tie dáta, ktoré potrebujete a následne vlastne si vytvoriť pomocou našich softverov, ktorých máme v ponuke, step model. Ďalšia otázka, aká je cena? Cena samotného zariadenia HandyScan Black Plus Elite začína na 64 000 eur. Plus samozrejme bude k tomu potrebné aj nejaké príslušenstvo, ideálne teda ten nejaký počítač, s ktorým budete pracovať a potom software. Samozrejme je možné si kúpiť len samotné zariadenie, pokiaľ máte počítač a využívať ho spôsobom, aký uznáte závodné. To znamená, že výstupom zo samotného skeneru sú STL dáta, pokiaľ to niekomu stačí a má svoje vlastné softvery na kontrolu kvality alebo reverzné inžinierstvo, tam to pre ňoho končí. Pokiaľ nie,
v našom portfóliu sú vlastne všetky príslušenstva, ktoré sa dajú dokúpiť. To znamená software, počítače, príslušenstvo ďalšie. Otázka ďalšia. Áno, pochopil som to tak, že sa pýtate, že či vie skenovať farbu alebo teda textúru. Nie. Čo sa týka týchto najvyšších rád 3D skenerov od Creaformu, tie nikdy neskenujú textúru, keďže to pre užívateľov není niečo, čo by potrebovali. Máme v našej rade skenery, napríklad GoScan Spark alebo Pil 3, ktoré vedia skenovať aj textúru, a teda farby alebo celkovú farbu materiálu. Pokiaľ by ste mali záujem o viacej informácií, pokojne po skončení webinára napíšte všetky vaše otázky a bude ja alebo kolegovia sa s vami spojíme a všetky ostatné informácie vám budú doplnené. Vidím, že to sú všetky otázky. Ja vám ešte raz veľmi pekne ďakujem, že ste si našli čas. A pokiaľ máte akékoľvek otázky, ozvite sa nám. Budeme veľmi radi. Prajem pekný deň, majte sa, do počutia.